Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete ušiť takúto kúlovú tašku. Má veľmi dlhé ramienka a veľa sa do nej zmestí, dokonca aj laptop alebo celý veľký hrubý zošit, takže dá sa zobrať do školy alebo do práce. No a ako som spomínala, ramienka sú veľmi dlhé, takže sa dá nosiť táto taška aj cez plece, krížom, ako taká crossbody taška. Návod je veľmi vhodný aj pre začiatočníkov. Je síce náročnejší a dlhší tento projekt, ale myslím, že to každý začiatočník zvládne, pretože sa tam nešije nič zložité, žiadne zipsy, je tam len počívka, jedno vrecúško a nemusíte napríklad používať koženku, môžete si zvoliť obyčajnú látku. Tak poďme na to. Na tento projekt potrebujete nožnice na látku, svorky a špendlíky na látku, oboje alebo niečo z toho, čo máte. Ďalej potrebujeme zatvárací špendlík na prevrátenie ramienok. Potrebujete látku. Ja mám tri rôzne druhy látky. Jedna je takáto tuhšia, pevná, je to umelá koža alebo teda koženka, imitát kože na predné vrecúško a na dno. Potrebujete počívku a vonkajšiu látku. Vonkajšiu látku som ešte v tom základnom dieli aj spevnila trošku, takže si môžete nejakým blizelínom alebo niečím vystúžiť tú látku. Potrebujete aj žehličku, aby to vyzeralo celé krásne. Strih nie je veľmi komplikovaný. Tu mám hlavnú látku a z tejto hlavnej látky si vystrihnete dva hlavné diely. Toto je štvorec 40 na 40 cm a pri týchto dieloch mám teda aj túto spevňujúcu vrstvu, blizelín. A z tej istej látky máme aj ramienka. U mňa majú šírku 10 cm a mám tu kusy, ktoré sú dlhé 40 cm, ale v podstate potrebujete 4 pásy 10 x 80 cm na dĺžku. Môžete mať takto dve ramienka, ktoré by mali 160 cm na dĺžku, ak sa vám dá. Ja som nemala takú dlhú látku. Takže celkovo dve ramienka 10 cm na 160 cm. Ja to budem zošívať teda z dvoch dielov. U mňa teda 80 x 10 cm. Toto je vrecuško z prednej časti. Urobím ho z koženky, z ktorej bude aj dno tašky. A taký istý ešte potrebujem obdĺžnik aj z počívky. Takže toto je vrecuško, bude vpredu, znútra bude aj počité, aby to bolo veľmi pekné. No a toto má rozmer 16 na 20 cm. To bude teda vrecuško 16 cm šírka, 20 cm aj výška. Vrecuško si samozrejme môžete urobiť väčšie, menšie podľa toho, aká veľká bude vaša taška. Toto je dno. Je to spodná časť, u mňa je z tejto imitácie kože, preto je pevnejšia, tuhšia táto látka. Nebudem ju vystužovať, je to preto len jedna vrstva. Je to trošku hrubšie a aj pevnejšie. No a táto časť má 40 cm na šírku a 36 cm na dĺžku. No a posledné, čo ešte potrebujete, je podšívka. Dva diely sú to u mňa a sú trochu väčšie ako vrchná časť tašky, pretože tam je už zarátané aj dno, ktoré máme zvonku z koženky. Takže na šírku 40 cm, ale dĺžka je 57 cm pri podšívke. Takže dve časti 40 na 57. Ako prvý krok bude príprava vonkajšieho vrecúška a ramienok. Začnem s týmito ramienkami. Ako som hovorila, mám vždy dva diely, ktoré budú tvoriť jedno ramienko, pretože som nemala dostatočne dlhú látku. Vezmem si teraz dve časti, majú 80 cm každá. No a ak máte teda 160 cm kus látky,
toto môžete preskočiť, pretože už budete mať tých 160 cm z dĺžky tohto ramienka. Ja si zošijem tieto dva diely, aby som dostala požadovanú dĺžku. Položím si tú látku líce na líce, tu, kde je teda látka pekná so vzorom, tie dve časti položíme na seba a zošijem. Nájdete si koniec taký, aby vám sedel ten vzor, napríklad, ak máte vzorovanú látku, aby teda nešiel opačným smerom napríklad. Takže líce na líce, zošijem to sem. Potom dostanem teda jeden kus, respektíve celkovo budem mať dva kusy z 10 na 160. Po zošití som prstom trošku rozdelila aj tento švík, aby to vyzeralo pekne zvonku. Ako ďalší krok urobíme toto teda s obomi tými ramienkami. Položíme na polovicu, líce na líce. Takto, pozdĺžne. A vznikne nám taký dlhý tunel. Tu po okraji to budeme zošívať. Bude to dlhé. No a po zošití máme dva dlhé tunely, ktoré vyzerajú nejako takto. Jemne som to aspoň prstami opäť rozdelila v tých švoch. Teraz príde na rad zatvárací špendlík. Upevním si ho na tento tunel a vložím dovnútra, budem ho posúvať, no a tým sa nám celý tento dlhý tunel prevráti. Kúsok po kúsku si to treba posúvať. Je to jednoduchšie na prevrátenie, preto používame tento špendlík, ktorý sa dá zatvoriť. Po prevrátení som ramienka prežehlila tak, aby šiel zo spodnej strany stredom ten šel. Takže takto z vonkajšej strany budú vyzerať tie ramienka pekne, nebude vidieť žiaden šel ani z bokov. Ak chcete, môžete si to teda okrem prežehlenia aj po okrajoch obšiť. Ramienka som dala bokom. Budeme pracovať teraz s taštičkou, pripravíme si ju. Položím si tie dva diely, ktoré patria k recúšku, líce na líce na seba. Tou peknou časťou teda smeruje k sebe. Je to taká malá taštička v podstate, ale zmestí sa vám tam určite napríklad telefón alebo vreckovky a podobne. Takže líce na líce dám na seba, preložím to takto a prešijem dookola, aby len tu dole ostala táto časť otvorená. Dajte pozor, aby ste to teda nechali otvorené na prevrátenie. Takže takto tieto strany zošijem. No a tu som si po zošití opäť prstami rozdelila trošku tie švy. A teraz si to môžem prevrátiť celé. Ten otvor sme nechali otvorený, preto to ide jednoducho prevrátiť. Môžete ísť až pekne do roštekov a vytlačiť tie špice, aby to vyzeralo pekne. Môžete použiť aj napríklad špendlík a takto to povyťahovať zvonku. Ja to samozrejme ešte prežehlím, ale nie z tejto strany, samozrejme. Taká koža sa samozrejme nežehlí, to nie je dobrý nápad, ale z tejto strany to prežehlím.
Po prežehlení je vrecuško pripravené. Tu som si to takto preložila a zahla. Aby ten okraj nebol takto, ale aby bol takýto pekný z koženky. Ak chcete, môžete to ešte po vrchu prešiť, aby vám to takto ostalo ležať. Ja to teraz robiť nebudem. Ukážem vám neskôr, prečo som to neprešívala, keď to budeme upevňovať na vrchný diel, teda tašky. Toto nemusíme zašívať, pretože tu bude dno tašky, neskôr sa to zašije. Tu je predná časť tašky. Zaznačila som si stred, taký malý zástrih. Som si to preložila na polovicu a zacvakla trošku nožnicami. No a teraz tú taštičku položím otvorenou stranou. Takto. Dajte si pozor, kde máte stred, vymerajte si to. A položte vrecúško. Môžete to samozrejme upevniť svorkami na látku. No a ako ďalší krok tu prídu ramienka. Takže to ramienko som celé takto pripevnila z oboch strán toho vrecúška. Takto vám to ukážem. Takto idú tie ramienka. Potom tu je stred. Dajte pozor, aby sa vám to samozrejme neprekrížilo. No a potom to ide naspäť zasa okolo toho vrecúška až nadol. No a teraz si prešijeme povrchu z tejto strany tento okraj ramienka na taške. To isté spravíme aj z druhej strany. Upevní sa nám tým vrecúško. No a ešte z vonkajšej strany, z oboch strán to ramienko zprava aj zľava prišijeme, aby držalo pevne na taške. Môžete sa rozhodnúť, či budete aj tu ďalej prešívať tie ramienka. To je to, čo som spomínala, že ak chcete, môžete si to prešiť. Čiže neskončíte sem na kraji, ale šili by ste dookola celé ramienko. Podajte potom dole tieto svorky alebo špendlíky a kým budete šiť ďalej, preklopte si takto tie centimetre vrchné z tejto látky. Tu som si navyše extra nechala centimetrík pod výstužou alebo nad výstužou, aby som to takto zahla. A takto treba prešiť to ramienko s tým, že to bude z vrchu zahnuté dovnútra. Tu môžete jednoducho aj šiť ďalej alebo prestať centimeter z hora, približne tu, aby sa to potom zahlo. Alebo si to rovno takto preložte a zošite už s tým. Takže najlepšia možnosť bude buď potiaľ to prišiť a nechať trošku miesta, potom si to zaklopiť a potom pokračovať v šití, ak si chcete preštepovať aj z oboch strán tie ramienka. Inak môžete skončiť len tu, 0,5 cm, cm pod okrajom. No a zošité to vyzerá takto, ten predný diel, ramienka sú prišité, taštička drží pekne pevne, super vrecúško, tu dole je to ešte otvorené, ale to sa čoskoro zmení. Tu vidíte aj ramienka, ja som to tu ešte spevnila trošku na okrajoch, aby dobre držali a takto to môžete preložiť a vidíte, ako to vyzerá. Tu sa bude prišívať podšívka, preto sme to nešili až povrch. Okrem toho mám už pripravený aj zadný diel tejto tašky. Prišila som tam úplne rovnakým spôsobom
na rovnakých miestach ramienka. Ďalší krok bude zošitie tej prednej časti tašky s dnom. Začnem prednou časťou, položím si líce na líce z jedného okraja na seba tú tašku a dno. Takto keď to celé prešijeme, tým sa nám v podstate zašije aj to vrecuško, ktoré sme pred chvíľou našívali. Takže najskôr to takto prešijeme z prednej strany až po druhú stranu a potom na tento okraj prišite opäť líce na líce zadný diel tašky. No a keď mám upevnené to dno k prednej aj zadnej strane tašky, vyzerá to takto. Toto je predný diel, pod tým je dno a zadný diel, je to celé spojené do jednej časti. Teraz to preložíme na seba, líce na líce, peknou stranou na peknú stranu a dajte pozor, aby boli takto presne rovno na sebe tieto švy, kde sme prišívali dno tašky. Teraz to budeme prešívať po okraji z oboch strán. Vznikne z toho v podstate už vrecuško. Po zošití to vyzerá zatiaľ nejako takto. Taška, to je uzavretá, ale dno je ešte dosť dlhé, alebo ako by som to nazvala. A taška nemá hĺbku v podstate. Je to také vrece. No a chceme, aby z toho bola taška a aby získala ozajstné dno. Potrebujeme rozdeliť tieto roštiky. Roztiahneme ich takto od seba. Takto. A tento šev, tu kde vidíte, tam vznikne taký trojuholník, keď to prešijeme. Ukážeme si to ešte raz. Taška je takto rovno na stole. Vezmeme roh, oddelím od seba a vznikne takýto roštek, alebo teda trojuholník. Ja si to upevním. No a tu dajte pozor, aby bol pekne v strede tento šev. No a potom tu niekde v tomto mieste, približne 10 cm, by mala byť šírka toho švu. Tu niekde, kde odmeriate 10 cm, prešijete to tam a vznikne vám dno. To isté spravíme aj na druhej strane. Roztiahneme tieto rohy. Zošpendlíme. A tam, kde bude tých 10 cm z jednej strany na druhú, tam si to prešijeme. No a po prišití som tie roštiky už rovno aj odstrihla. A teraz to má ozajstné dno. Tieto okraje nám vznikli a dodali taške hĺbku, čiže nie je taká úzka. Teraz bude mať v podstate rohy a bude mať hĺbku. Celé to prevrátim, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. No a takto vyzerá taška. Je teraz v podstate hotová, prevrátená, už má hotové všetky hlavné veci. V podstate potrebujeme ešte podšívku. To je posledná vec, ktorá tu chýba. Nemôžeme to nechať takto, podšijeme tú tašku. Ako prvé si vezmem obidva diely podšívky a položím ich líce na seba. Opäť dávajte pozor na vzor, ako vám smeruje, ak máte teda vzorovanú látku. Tak.
Tak teraz si to položíme pekne na seba, prešijeme tu, toto bude dno a až nahor. Hore bude otvor. No a teraz spravíme ten istý krok, ktorý sme robili aj pri vonkajšom dieli tašky. Urobíme si dno, čiže ideme sem k tým rohom, takto roztiahneme tú látku od seba, pri tejto látke to ide teda trochu lepšie, lebo je tenká. Roztiahneme to takto od seba a máme rozšteky. Tak. Zošpendlíme si to. No a teraz vymeriame tiež krajčírskym metrom alebo pravidkom 10 cm a označíme si toto miesto. No a už máme hotovú bočívku, má dno, potrebujeme je už len natiahnuť na tašku. V podstate do nej vložíme tašku do bočívky. Tu som si to celé ponaprávala, ramienka som vložila dovnútra, to je veľmi dôležité, aby ste ich neprešili. No a to, čo som zabudla, to je otvor na prevrátenie. Môžete si ho nechať tu hore, ale podľa mňa je to veľmi nepraktické. Lepšie je prešiť to, dokonca ešte tu máme aj tú výstuž, takže by to bolo úplne nepraktické. Preto sa tu trošku rozpáram na boku, aby som mohla tašku prevrátiť, keď ten vrch kompletne dookola prešijem. Tu okolo týchto okrajov, kde som si nechala ten kus látky, ako to vidíte, tam to prešijem, tak aby som tie ramienka neprišila, pretože to by nebolo pekné. Dávajte teda pozor, aby sa tie ramienka nevyšmykli a aby ste ich neprešili. No a po zošití vrchnej časti nám ostáva už len opatrne obrátiť tašku. Ten otvor som si urobila teda na boku, takže to nepôjde to nejako zložito. Ak by ste ten otvor nechali hore, musíte pracovať opatrnejšie. No a otvor na obrátenie som uzatvorila, zošila a taška je hotová. Podľa mňa je super. Páči sa mi vzor v kombinácii s koženkou. Myslím, že je to dobrá taška nielen teraz na jeseň, ale celkovo do práce alebo do školy. Vodí sa tam toho naozaj veľa, aj na výšku, aj na hĺbku. Ak chcete tašku menšiu, samozrejme si strih môžete ľubovoľne prispôsobiť. Aj tie ramienka, ako som spomínala, sú veľmi dlhé, pretože sa tá taška dá nosiť ako crossbody taška, ale ak chcete kratšie ramienka, tiež stačí skrátiť ich a vystrihnúť kratšie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite mi pridať váš palček hore pod video. Napíšte do komentárov, ak máte nejaké nápady a pripomienky. No a ak by ste chceli vidieť ďalšie podobné videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a stlačte aj ten zvonček, aby ste už nezmeškali nič nové. Ahojte na budúce.